Balažiková. Takže, pán kapitán, kým moji kolegovia takzvane pracovali... To čo má znamenať, že takzvane, to čo má, to čo... Ja som vypracoval predsa ten operačný plán, hej? Boborovský, necháme dámu to rozprávať a až potom. Dobre. Nech sa páči. Ja som zatiaľ z dostupných zdrojov zistila nasledovné skutočnosti. Jozef Pataky, 36 rokov, slobodný, si berie Silviu Pajdušákovú, 24 rokov. Svadobný obrad sa koná v miestnom kostole o 12. Odtiaľ sa všetci presunú do kaštieľa, v ktorom sa bude konať samotná oslava. Očakáva sa prítomnosť významných hostí, vstup len na pozvánky. Akých významných, čo? Akých významných, čo? To je samý vagabund, Balážiková. Dávam do pozornosti, že svadobčania sa z kostola presunú na koči ťahanom dvoma pármi koní. Aha. Pýtam sa, majú povolenie? Aha. Také koni, keď sa splašia, to je potom riadny cirkus. Ja už som raz videl, aj keď zrazilo koňa. Šéfko, ja som vypracoval ten... operačný plán. No, nevesta bude mať oblečené biele hodvábne šaty, ktoré jej šili vo Viedni, a topánočky... Prepáčte, Balážiková, ale koho zaujímajú topánočky, hej? Ja som vypracoval, prepáčte, ten operačný plán. No nie, Boborovský. Také topánky, to je veľmi dôležitá záležitosť. To nemôžete mysleť vážne. Naozaj? Viete čo, ja keď som bol na svadbe, viete, ako mňa tlačili topánky? To si ani neviete predstaviť. Pokračujte, Balážiková. No, takže tie topánky má nevesta od Dolčeho a Gabanu. Aha, pýtam sa. Kto sú? Máme na nich niečo? Šéfe, to sú modní návrhári. Balážiková, dobre, výborne. Ale mňa by najskôr zaujímalo, že čo budú jesť? No, budú mať obed, či? Áno, aj to som zistila. Slávnostný obed bude mať presne 10 chodov, páni. Ako predkrm bude ružový losos, papája, jemné francúzske pečivo, nasleduje korytnačia polievka, potom príde na rad le filet de thon mis cuit sur un toast au saveur méditerranéen. Áno, a potom dodinné konárd. Akože dodinkov konár. No. Fúj, to by som ja do huby nedal. Pardon. No tak teda, to stačí, nie? Pozrite sa tuto na Balážikov. Môžete ísť príkladom. Áno, presne tak. Samé dokonalé informácie. Výborne. Šéfko, ale ja som predsa vypracoval ten operačný plán. Áno, operačný plán. Tak, správne. Akcia poniesie názov... Dolce Gabbana. Dobre teda, operácia Dolce Gabbana má dva body. Bod prvý.